Ja viem, že je to extrémne zúfalá nadácia, už len z toho, keď v podstate sama jej riaditeľka Petková priznala, že sa snažili ovplyvňovať a manipulovať voľby v roku 2023 a enormne zasahovali do politickej súťaže len aby nevyhral Smer. It was the campaign which was targeted a young population. I think that it was the hugest campaign during the last 10 or 20 years because 137 NGOs organization was involved in this campaign. You mentioned that the results of Slovak election wasn't successful. I mean, in this way. Without this campaign, the votes of Slovaks and the votes from Slovaks abroad, they would likely, the current government would likely have obtained a constitutional majority. Ja chápem dámy z nadácie Zastavme korupciu, že sú zúfalé aj z toho, ako sa matka ich liblinga Michala Šimečku priživovala na verejných financiách. Dala si vyplácať dvojmo či trojmo faktúry, falšovala bankové výpisy, OZ-kou hradzalo paušál celej rodine a má problémy aj s exekúciami a Európskou prokuratúrou. Je toho toľko, že som asi aj na niečo zabudla. No a do toho všetkého je zapletený samozrejme ten ich libling, predseda Progresívneho Slovenska Michal Šimečka. No a celú túto spleť chcú pochopiteľne na silu niečím prekryť. A čím sa najlepšie prekrýva? Predsa útokom. Akýmkoľvek. Za cieľ si tentokrát zúfalo a dosť smiešne vybrali mňa a mládežnícku organizáciu Mladí sociálni demokrati. MSD nepoberá ani cen z verejných financií a nedostáva ani žiadne dotácie od štátu, na rozdiel od chránencov organizácie Zastavme korupciu. MSD neberie ani 2% z dane a nikomu neplatí žiadne paušály. Všetko si hradíme výhradne sami. MSD je také čisté, že sa organizácii Zastavme korupciu o tom môže len snívať. Podľa mňa by verejnosť skôr mohlo zaujímať od koho a v akej výške prichádzajú finančné prostriedky zo zahraničia, od akých donorov pre takéto protivládne politické mimovládky.